Ma vyšmíkalo. Nazdar ľudia, dneska Kriváň. Sú 3 hodiny ráno a dneska v piatok večer nám je si nič lepšie na práci ako výjsť na Krivánik na východ slnka. Prešli sme zhruba 2 km a zo pár výškových na východ slnka. Neviem, či to presne stíhame, ale mali by sme. Láci meškal veľmi dlho, že? Ne, počúvaj, všetky pumpy proste majú zavreté. Si povieš, že non-stop majú otvorené. Ne, oni od 10. zatvárajú. Mám prázdnu nádrž, sa drbeš tam cez ten Liptovský kopec. Na Rafali. Sedeli sme v aute a sme na Rafali. Tu asi vyletel, tam dopadol. Máme zatiaľ dobrý čas. Dole ukazovala tabula 3.45. Čiže na vrchole by sme mali zhruba prísť na úsvit. Takže ak nebudú ale zlé podmienky, hej, to nám skomplikuje tú našu trasu, pretože je docela fresh napadnutý sneh. Dnešný základ je, ja som spal tak 4 hodiny a večer som si ešte o 10. bol zdriemnúť na hodinku. A ty si koľko spal, Laci? Ja som spal, takže dneska som šiel zo školy o 4. ráno z Bratislavy. Tam som spal po vagóne asi 2 hodiny. Dal som dneska kávu večer, pumpu vo fitku a som tu. Let's go. Let's go. Už sme v časti, kde prevažne iba kosodrevina. Je tu tak meter snehu podľa mňa. Cesta je dosť neprístupná. Máme 4 hodiny ráno, za nejaké 2,5 nám vychádza slnko a mali by sme to stihnúť. Aj snežik je príjemne hlboký. Cesta nic moc. Ale výhľadíky na hviezdy sú fakt nádherné, je brutálne čistá obloha, takže tuto s Lacim vibujeme, sem tam zastavíme, vypneme si čelovky a kocháme sa, lebo je to fakt, že brutálne. Dneska sme vychytali aj extrémne počasie, za čo sme obaja vďační. Strašné prekážky sú tie kosodreviny, ale každou túrou extrémnejšia túra. Je to proste, stále to je lepšie. Tak mi to páči, treba si to užívať. No pain, no gain. Range Rover bus, she wanted in the truck. Okay, I'm finna fuck. Okay, she had enough. Okay, she had enough. She doing the introduction. Ale zhruba tým smerom je niekde končiar Kriváňa. Aby sme ušetrili čas, tak pôjdeme cez hrebeň, dá sa povedať. Nepôjdeme do žlabu. Skúsime tým nahnať troška času na východ slnka. Takže uvidíme, či nám to pomôže. I got 2 tens and she sit on my right. It's a weekend, yeah, she doing the sun. Last week, we went back to the crib, did round 2. I don't even know how the hell I even found you. I got the key to the car and a house too. I'm a suki. Slnečko už pomaličky vychádza. Je tu extrémne hlboký sneh. Možno to zrovna nie, ale je tu hlboký sneh. Tam je Kriváň. Ešte nás toho čaká dosť. Ale je tu nádherne. Žijeme, kunda! Fanúšikovia. Čo je fanúšikovia? Neviem, kámo. Blessings. Proste no words. Need it. Matterhorn, hej, na Slovensku. Tam sú západné Tatry. Tu je typek, ktorý sa nezdáva. Sa bál. A tam všade sú nízke Tatry. Chceli sme to otočiť naspäť, ale rozhodli sme sa, že budeme pokračovať. Škoda, že tam nevidíme, no. No, tam vychádzalo slniečko, ale to nevadí. Ale my tam pôjdeme za chvíľu. Extrém. Drina. Toto sú plody nášho výkonu, nášho úsilia, strachu a všetko, čo toto prinieslo, ale ešte
ešte nás čaká krývaň. Takže ešte troška musíme pušnúť. Bohužiaľ sme to nestihli na krývaň, ale je to výhľady aj tak. Stoja za to. Je to proste čistá fantázia. Lo siento, Wilson! Odporúčam nepísať Lacovi do DMs, či chcete ísť na turistiku, lebo... Cháni, babi, my sme pod štítom, za pár metrov sme hore, dáme si tam čajík, vychutnáme si výhľad, dáme si všetko, čo máme v batohu, ja to viem. A sa teším ísť dole. Ne, ako pôjdeme dole? No my sme štaďal, teraz to nevidno, ale akože je tam dobrý zás. My plánujeme ísť po tejto hrebeňovke a stočiť to do toho šľapu, do toho potoka, čo tam je. Dúfame, že nespustíme lavínu, pretože je to tu dosť sypké. A kamo vidím dvoch ľudí. To je pokuta. No. Peniaze nie sú problém. Problém je zehnať správnych ľudí. I know you're bad, but you really want me. Top of the hill, shawty, I see. Extra. To, čo robí tento chlapec, je extra. Let's ride the boat, I gotta rock. Some more, I gotta swim. See, I gotta catch. Each, I gotta change. The wrist, proud to Philippe. Shot it out. Woo! Let's go beat my ice down. Good job, bro. Nezamrli sme. Go eat hot, get on my cheap hot. Shawty want the drip drop. Bitch, I come with thunder. Keď sa na to podíve. Karle, autky tie hroví, ale dole tie dojme. Range Rover. Cesta bola trasy plná. Cesta bola extrémna a dole ideme inou cestou, takže snáď až poviem pomaličky opatrne. Prvý summit za je šok. Sme tu prvý povie, kedy teda ďalší človek. Ešte, že je ten oktober a ešte, že mám šerpu tohto pána za galerou. Shoutout Rožňava. Takže už sme na ceste dole. Je to tu také exponované, ale už by som chcel byť v tých častiach, ktoré nie sú až tak strmé, lebo hlboký je ten sneh. Pozrite. Normálne asi 1,5 metra. A viacej podľa mňa. No, nafúkaný. Ešte dobré, že není taký sypky, by tu boli laviny. Ale myslím si, že táto cesta je o dosť lepšia ako tá, ktorou sme išli hore. Príde mi o dosť bezpečnejšia a vlastne toto je aj akože oficiálna cesta hore na Krývaň. Extrémna nám je zima, ale počasie je fakt, že na objednávku počasie máme. Tu je Laci, ide dole, bomby. Pomaličky, opatrne. Nech ideme dole v bezpečí. Akože je tu fasa, hej, poležal by som si tu, ale zamrzajú mi končatiny. Nie je to veľmi príjemné. OK, takže idem aj ja. Prejdeme s týmto snehom už po ceste. Po ceste dole. Tak toto není možné. Zišli sme v zdraví. Žiadnu lavínu sme nespustili. Laci mal a vlastne aj ja som mal menší problém. Extrémne sme si necítili prsty na nohách. Laci sa celkom bál, že pomrzli, ale už sme troška lepšie, takže snáď sa prsty rezať nebudú. Toto sú asi posledné zábery, kde je vidieť asi tam je Krývaň. Ďalšia hora v zime Zolaná. Cesta hore bola tak extrémna, báli sme sa, že by mohlo byť nejaké riziko lavíny, tak sme sa vydali po hrebení, že boli tam extrémne prekažky, ale akože zvládli sme to. Adrenalín pumpoval non-stop, až kým sme nevyšli na vrch, a sme troška vydýchli. Ale v noci táto cesta, to bol čistý extrém. My tu boli maximálne stratení, hľadali sme cestu. Párkrát sme to chceli otočiť, lebo sme sa dosť báli, ale som rád, že sme sa neotočili a pušli sme limity opäť a vyšli sme na vrch. Jsem to podívej. Vidíš to? To není země. Zakýva máme. To je zahrádka. Čau mama. Ikolka Beláva. Ja som biolog. Fakt, nájdi si to na YouTube.
či je to vidieť, ale Laci mu sa dymí stopánok. Si mal sucho v topánkach, ne? No a čo? Kam mám ich spuchnuté. Ale bál som sa, že budú čierne. V pohode, si myslím. Fanúšikovia, dúfam, že sa vám páčilo video. Dúfam, že nás podporíte lajkom, odberom a komentárom. Dúfam, že budete chodiť na hory, pretože je to veľmi dôležitá vec spoznávať váš krásny kraj. A ako sa ti páčilo? Bol som cez leto, myslím si, že tá uzavera je dosť plnohodnotne vypovedná. Prečo je to uzavreté? Pretože sme tam skoro aj zomreli. Vytvorili sme si... To môžeš taký vážny ksich tam povedať, kámo. Vyspal som asi 48 hodín. Dám si ďalší Red Bull. Obaja. Bude všetko v poriadku. Chceme sa s vami rozlúčiť, milí fanúšikovia. Aj ja, Láci, aj Timotej. A pozerajte YouTube, ako robíme bláznostva na horách. A deprivácia Planková sa na mňa podpísala. Bolo to super dneska proste, každá túra je super. Som veľmi rád, že Timo sa zmotal. Timo je proste parťák. Chápete? Laci si jedného zmotal. Chodíš domov. Majte sa radi. Chodíš domov.